Prečo si nechala tú tehotnú ženu zomrieť? V noci by si si mala dávať pozor. Môže to byť pre teba nebezpečné. Zaujíma ma, prečo obhajujete práve to dievča. Požiadal ma o to jeden priateľ. Riskujete totiž, že budete mať dočinenia so mnou. Nový romantický seriál. Čím sa líšiš od iných? Prečo všetky ženy o teba bojujú? Tak prečo? Marianne. Dnes o 20:30 na Doma a 4 časti v predstihu už teraz na Vojo.